Námetom videa sú možnosti programovania moderného výkonného mikrokontrolera ESP32 s podporou Wi-Fi vo vývojovom prostredí rovnakom ako sa programuje Arduino, čo je výhodné pre ľudí, ktorí doteraz pracovali s Arduinom a potrebujú výkonnejšiu platformu. Tu vidíte prehľad parametrov porovnanie ESP32 v prvom stĺpci a Arduino Uno v treťom stĺpci. Všimnite si, že tak čo sa týka výkonu, čiže taktovacej frekvencie mikrokontroléra ako aj kapacity flash alebo RAM pamäti je ESP32 na tom podstatne lepšie. Do vývojového prostredia Arduino IDE je potrebné doinštalovať podporu pre ESP32. Podpora je na GitHub -e od výrobcu ESP od spoločnosti Espressif. Tu vidíte link, keď si zastavíte toto video a po kliknutí na inštrukcie v Forboard Manager tu je URL adresa, ktorú je potrebné skopírovať do príslušného konfiguračného okna Arduino IDE. Takže vo vývojovom prostredí Arduino IDE v menu súbor a vlastnosti do pola manažer prídavných dosiek URL je potrebné skopírovať URL adresu z GitHubu. Táto adresa je aj v sprievodnom článku. No a následne je potrebné potvrdiť tento konfiguračný dialog pomocou tlačidla OK. Nasleduje druhý krok v menu nástroje a doska aktivujte manažer dosiek a do pola pre vyhľadávanie napíšte ESP32 a najnovšiu verziu knižníc podpory pre ESP32 nainštalujte. K dispozícii je viacej dosiek, napríklad tu máme dosku s 2x15 alebo s 2x19 vývodmi. Niektoré dosky sú označené, my budeme používať dosku ESP32 DevKit V1 s 30 vývodmi. Pokiaľ máte inú dosku, tak v každom prípade je potrebné typ dosky zadať cez nástroje a zmeniť dosku, ktorá je implicitne asi nejaké Arduino, tak treba si narolovať dosky s platformou ESP32, ktoré pribudli. My si dáme napríklad tento ESP32 vývojársky modul, to sa hodí pre dosku, ktorú máme k dispozícii s 2x19 vývodmi. U niektorých dosiek bude potrebné znížiť prednastavenú komunikačnú rýchlosť na 115 200, túto rýchlosť by mala zvládnuť každá doska. Môžete uh, skúsiť upraviť uh, aplikáciu Blinky pre blikanie vstavanou LED diodou pomocou uh, tlačidla na hornej lište uh, so šípkou sa uh, aplikácia preloží a zavedie sa do vývojovej dosky, pokiaľ uh, je tam nadpis Connecting, tak je potrebné stlačiť na chvíľu tlačidlo boot, aby sa program začal zavádzať do dosky. Priebeh zavádzania vidíte v spodnom konzolovom okne. No a v našom prípade po zavedení programu začne blikať modrá LED dioda na doske, ktorá je pripojená na port D2 túto aplikáciu ani nemusíte vytvárať v menu súbor a príklady nájdete nielen tento príklad na blikanie LED diódov ale aj množstvo ďalších zaujímavých príkladov vrátanie komunikácie cez rozhrania Bluetooth a Wi-Fi ako som už spomínal k dispozícii je viac typov Dosiek, takže si zistíte, ktorú dosku máte k dispozícii. Niektoré dosky nemajú vstavanú LED diódu, napríklad táto doska, tak si pomôžeme pripojením na niektorý spinov LED diódy cez obmedzovací odpor 220 až 330 ohmov, aby sme LED diódu prúdovo nepreťažili. Pozrite si na výpis tejto jednoduchej aplikácii. Nastavíme port, v tomto prípade 2. Nastavíme tento PIN ako výstupný. No a v hlavnej slučke periodicky nastavujeme úroveň logická 1 a logická 0, pričom je tam vždy oneskorenie 1000 ms, čiže 1 sekunda, takže ledka bude blikať v sekundových intervaloch. Zdrojový kód je presne rovnaký, ako by ste napísali aplikáciu na blikanie ledkov pre Arduino. Aby ste sa presvedčili o tom, aký je čip ESP32 výkonný, tak sme z aplikácie dali preč o neskorovaciu slučku, takže inštrukcie nasledujú tesne pri sebe. Takto už samozrejme blikanie ale nemôžete vnímať, ale na osciloskope pripojenom k PINu vidím, že tieto dve teda dva inštrukcie v slučke sa striedajú s frekvenciou 3,2 MHz, čiže... Čiže zhruba sa vykoná o 6 miliónov riadkov príkazov v jazyku C. Samozrejme záleží na tom, aký, aké príkazy to budú, aká je ich časová režia, koľko takto potrebuje procesor. Ukážem ešte menu, aby ste si pozreli, aké príklady sú k dispozícii pre SP32. Tieto príklady sú rozdelené do rôznych kategórií Bluetooth, Wi-Fi, komunikácia, nastavovanie portov, displeje a podobne keďže jednou z najzaujímavejších funkcií ESP32 je podpora Wi-Fi, tak ukážem príklad na skenovanie Wi-Fi sietí a ich následný výpis cez sériové rozhranie a monitor sériového portu, ktorý je tiež súčasťou vývojového prostredia. Takže spustím aplikáciu, aplikácia sa znova skompiluje a zavedie do mikrokontroléra. Znovu pripomínam, že na niektorých doskách, pokiaľ sa pri zavádzaní programu za promptom connecting objavia striedavo bodky a čiara, je potrebné stlačiť a pridržať na doske tlačidlo boot, aby sa aplikácia úspešne zaviedla do mikrokontrolerovej dosky. Takže aplikácia sa spustila, skenuje Wi-Fi siete. Aby sme si mohli nechať vypísať výpis cez sériový port, tak je potrebné aktivovať nástroj monitor sériového portu no a nastaviť komunikačné rozhranie na 115 200 bodov. No a vidíte, výpis uh, sieti uh, u mňa doma, ktoré uh, tento mikrokontroler uh, zachytí. Má podporu uh, BGN uh, pásma, čiže 2,4 GHz.